Na Svetový deň vody 22. marca pripravil tunajší regionálny úrad verejného zdravotníctva odborné poradenstvo ohľadom pitnej vody, jej kvality i zdrojov. Zároveň zabezpečí bezplatné orientačné vyšetrenie vôd z individuálnych vodných zdrojov na stanovenie obsahu dusitanov a dusičnanov 22. marca od 8. do 11.30. Doniesi treba vodu v čistej, trojdecovej, plastovej alebo sklenenej fľaši. Pred veľkonočným období sa veriaci viac sústredia na krížovú cestu. Tá v kostole svätého Mikuláša má presne 50 rokov a spája sa s ňou zaujímavý príbeh. Bola totiž vysvetená tajne po tme v pohnutých časoch v marci roku 1974, a to v čase, keď vtedajší kňaz monsignor Trstenský musel nútene odísť zo Starej Ľubovne. Viac o zaujímavom príbehu sa dozviete v ľubovnianskych novinách číslo 12. O mestské nájomné byty je stále veľký záujem. Ku koncu minulého roku evidovala tunajšia samospráva 92 žiadostí o ich pridelenie. Okrem nich aj 28 žiadostí o výmenu nájomného bytu. Stále prevláda najväčší záujem o dvoj- a trojizbové byty. O menšie žiadajú prevažne jednotlivci, osamelí rodičia, seniori a sociálne odkázaní občania.